Nenormálna výzva Európy 2. Európa 2. No tak, Lívia mi dala výzvu, že by som si mal vydepilovať jednu nohu depilačným strojčekom, ale moji kolegovia to trošku upravili. Aby som trpel viac, tak sa rozhodli, že vyskúšame všetky spôsoby depilácie alebo zbavenia chlopkov. A neteším sa. Vôbec. Ja hej. Sú momenty v živote človeka, kedy pociťuje obrovskú radosť a šťastie. Toto je jeden z nich. Som si dobre, že som si tú nohu nechal vydepilovať tými páskami radšej celú, jak raz prejsť. Boli toto? Toto ja, boli, ja ale... Ja budem takto normálne voskom, toto som nedával. Toto boli neskutočné. Stop! Turn it off!